Myslím si, že svoboda je něco, co si lidé neuvědomují, protože mají pocit, že to nepotřebují, ale je to něco, co zjistíte, že vám chybí, až když to vlastně nemáte. Komunizmus možno bola taká túžba ľudí žiť v rovnosti, slobode a v šťastí, ale žiaľ, táto túžba asi bola nereálna a praktické nástroje, ktoré sa použili na jej realizáciu, sa ukázali skôr ako zlé, škodlivé, protiľudské a diktátorské. Komunizmus bola jedna nezdravá ideológia, ktorá ničila človeka ako takého, jeho slobodu, jeho svedomie. To bol hrozne zločinecký systém, no. Všetky tie zárodky toho, kde sa rodí nejaká sloboda, nejaký slobodný názor, tak to oni musia potlačiť, pretože ináč by sa neudržali pri moci. No a v komunizmu vadilo náboženstvo v princípe, lebo ľudia tam dokázali byť slobodní. A tým pádom nemali na nich tí mocipáni, komunisti vplyv. Pán Boh jednoducho vadí, pretože totalitnému režimu ide o ovládanie človeka. Já jako křesťan a praktikující katolik musím říct, že chápu víru jako cestu člověka, jak být lepším člověkem, jak si na sobě pracovat. A komunisté ty slibovali ten ráj už na zemi, že všichni budeme mít všechno stejné. A samozřejmě komunismus je z podstaty ateistický, takže samozřejmě tu víru vnímal jako něco, co narušuje jeho hegemon moci nad těmi lidmi. Režim potreboval ľudí nevzdelaných a s takými sa najlepšie manipuluje. Ak režim videl ľudí vzdelaných, tak po tých išli, pretože vedeli, že vzdelaní ľudia sú ich hrozbou. Jedna z tých podstát komunistického režimu bola ideológia. To znamená, ako vnútorne získavať človeka na svoju stranu. A to mohla spraviť tým, že zamedzila iné vplyvy. Jedna z tých iných vplyvov boli knihy alebo informácie a tomu bola samozrejme podriadila určité kroky a to bola cenzúra. Mať vplyv na to, či články, knihy, filmy budú publikované v duchu komunistického režimu. A toto bol nástroj, ktorým prakticky obmedzili slobodné šírenie myšlienok. Vznikla hlavní správa tiskového dohledu, která měla na starosti kontrolovat, co bude vysílat rozhlas, později i televize, jaké články budou vycházet v novinách. Redaktor sám špekuloval a bál sa každého náznaku. A to, čo by mu aj cenzúra bola dovolila, proste začal rozmýšľať, môžem v článku zmieniť, ja neviem, Vericha. Radšej to tam nedám. Môžem zmeniť Žila Verného? Ten je už dosť dlho mŕtvý, možno áno. Čiže skutočne takto prebiehalo ten myšlienkový proces v tom komunizme. Za to ľudí nadchýňalo, keď v divadle niekde Lasica Satinský utrúsili narážku. Dovolte, aby som sa predstavil. Moment, Vincúr. Môžeš. Som docent Vincúr a pracujem v podniku pre skúmanie hĺbkovej psychológie športových hier. To ma nezaujíma. Čo je to za podnik? Je to podnik pre skúmanie No tak hej, no tak ale ten podnik je národný. No pochopiteľne. No veď preto, lebo inak. Moment, prečo zvoní? Veď som nikoho nemenoval. Haló? Sú šéf-redaktor? No vedel, že som... Jaj, ako? Mělo to i své takové směšné body, jako například Gustav Husák byl prezident Československa a jeho kniha o slovenském národním povstání byla zakázaná. Prišiel zoznam kníh, ktoré sú závadné pre štát a pre systém.
tak kopu kníh sa vyradilo. Neviem to už odhadnúť teraz, ale minimálne tretina kníh aj z tej žiackej knižnice, aj z profesorskej ešte, čo sa im nezdalo, tak proste to išlo nákladným autom, zobrali do Banskej Bystrice a spálili. Ale to bola akcia celoslovenská, možno aj celorepubliková, to už neviem posúdiť vtedy. Bylo celkem logické, že vzniká prostor pro to, jako, aby ty informace bylo možné lidem dodávat jinak. Takže moje motivace byla jediná, zachovat kulturu, ne? Protože tady ti lidé nemohli psát. Ale začala jsem něco takového dělat, že jsem prostě do Londýna, Palach Press, začal s tím Petr Pithart, něco sem přišlo a tak dále. No a pak se tady vytvořila skupina lidí, kteří zase jsme se nescházeli. V skutočnosti išlo proste o skupiny dôverujúcich si ľudí. V tom bol celý kľúč. Tých skupín bolo niekoľko a tie skupiny pracovali nezávisle na sebe. A ja som o niektorých ľuďoch vedel, ale radšej som sa snažil to akoby nevedieť a proste do tých skupín sa nedostávať, lebo už vtedy sme mali zásadu, čím menej toho vieme, tým lepšie. Štát sa snažil obmedziť jednak požičiavanie kníh a obmedziť, aby táto literatúra putovala medzi ľuďmi. Tu je dôležité zdôrazniť, že jedna kniha nebola majiteľom jedného človeka. Zväčša si ju prečítalo 10, 20, 30, 50 ľudí. To, že ju jeden človek vlastnil, tým mal aj takú morálnu zodpovednosť ju požičiavať. Exilové knihy, alebo aj české samizdaty, alebo slovenské samizdaty, ktoré sme chceli rozmnožiť, tak sme žiletkou rozrezali na viac kusov, ten jeden originál, ktorý sme mali. Rozdali sme to kamarátkám a táto grupa oklepala ten román alebo politologickú literatúru, sociologickú literatúru a tak ďalej. Oklepala oveľa rýchlejšie, tým sa znižovalo riziko prichytenia, lebo kamarátky si to, väčšinou to boli dievčatá, naše priateľky, manželky alebo budúce manželky. Vlastně až po roce 68 vzniká nakladatelství Index a nakladatelství Six State Publishers v Torontu, kde teda vychází řada českých knih, které se dostávají do Československa a nutno dodat, že se tedy dostávají za vydatné finanční pomoci toho programu zpravodajské služby americké, ale i dalších finančních zdrojů. SPD platila velké peníze, byla zakoupena nějaká auta, která byla upravena na to, aby se v nich dala pašovat literatura. Podívejte se s námi na autentické záběry pořízené Československou bezpečností při zmaření jedné z podvratných akcí zahraničních center ideologické diverze. Mimo jiné využívají i speciálně upravené automobily. Podezřelé vozidlo bylo odstaveno a podrobeno důkladnější prohlídce. Ani v tomto případě emisaři, kteří přijeli do Československa na takzvanou turistickou cestu, neuspěli. Jaké turistické potřeby na třídenní pobyt v naší vlasti mikrobus skrývá? Řidič Tonon a jeho společnice Anisová budou muset lecos vysvětlit. Ta auta přijížděla několikrát ročně, většinou jednou za 2 měsíce, jednou za 3 měsíce. Jedno to auto bylo tedy zadrženo v roce 78, druhé potom v roce 81. Povšimněte si pozorně mikrobusu, který je právě odbavován. Cestují v něm západoněmečtí turisté Ulrika Ackermannová a Gerhard Küchen. Všimněte si pozorně staršího muže v bundě. Zapadá do všední atmosféry hlavního města. Až na drobnost. Drží v ruce jablko. Čeká. Aktérka hry vstupuje na scénu.
I dvojí potřesení rukou bylo stanoveno již při plánování této tajné operace. Nikdo z kolem jdoucích nepostřehl, že při prvním podání ruky změnil majitele útržek papíru, který je pro čekajícího muže velmi důležitý. Obsahuje kód úkrytu ideodiverzních tiskovin, dopravených na místo určení. Co vlastně západoněmečtí turisté převezli do Československa? Jedna ze schránek vydává svůj obsah. Listy, svědectví a další pomlouvačné plátky. A nejednalo se jen o několik výtisků. Stovky stran plné žluči, pomluv, výmyslů a nabádání od zahraničních odpadlíků i od jejich pomahačů v Československu. Tištěno česky, na kvalitním papíře, v paperbackové úpravě. Ale ne, pane Tigride. Republiku si podvracet nedáme. Československý trestní zákon tuto činnost nepřipouští. Jejich Volkswagen prošel před cestou do Československa zvláštní úpravou. Jak využili možností mikrobusu Tigrit a Pelikán, nám Gerhard Kichen rovněž předvedl. A osud tiskovin je jen jedna alternativa. Tak klíčová jména, samozřejmě George Minden jako vedoucí toho programu, přes který CIA tedy financovala vydávání časopisu Svědectví, vydávání časopisu Listy, Pavel Tigrit jako vydavatel nebo šéfredaktor časopisu Svědectví, Jiří Pelikán, který založil v Římě Listy. Tigrit se více orientuje na otázky kulturně politické a udržuje kontakty na politiky a skupiny pravicového zaměření. Pelikán se orientuje a udržuje kontakty na politiky a skupiny levicového zaměření. A tak v Římě vydává Pelikán Listy a Tigrit v Paříži dál Svědectví. Nabízí Pelikánovi kanál k dopravě těchto tiskovin, snaží se dopravovat štvavé a podvratné tiskoviny do Československa a zde je ilegálně rozšiřovat. Pak samozřejmě lidi, kteří pašovali tu literaturu, Vilém Prečan, velice důležitá osoba, co se týká spojení exilu s domovem, myslím asi nejdůležitější. Na straně v Československu Jiřina Šiklová, která opravdu sem propašovala tuny literatury. Jsou to i další lidé, Jan Pelc, Milan Kubes, Milan Horáček, další lidé, kteří se na tom podíleli. Režimu nesmierne vadila náboženská literatúra. V podstate ste si nevedeli kúpiť solidnú literatúru náboženskú, pretože tá jednoducho neexistovala. Takže to, čo nám začali vyprávať naši hostia zo Slovenska, v každom prípade bolo pre nás obrovským prekvapením a nezostalo vyšiť vo vzduchu. Cez Antona Hlinku začaliśmy potom po 80. roku organizovať obrovské transporty kníh. A to boli knihy, ktoré boli sem pašované v autách dvojitými dnami, stenami, ktoré zabezpečoval Anton Hlinka. Prakticky pomáhal aj získať finančné prostriedky, aby sa tie knihy mohli jednak vytlačiť. Alebo ak boli vytlačené v ústave Cyrila a Metoda v Ríme, tak aby boli dopravené do Mníchova. A on potom zabezpečoval distribúciu na Slovensku. Oni hovoria, že sme vydali niekoľko miliónov kníh. Tá spolupráca fungovala celé tie 80. roky perfektne. Celé nakladné auta kníh, dodávky tých polonakladných aut, osobné auta.
Nemaliśmy čas už na nič. Nemaliśmy čas ani spať poradne. Do Polska sa dostávalo moc nielen náboženskej literatúry, ale aj disidentskej alebo z celej oblasti kultúry. Druhá z etáp bola, že Československo ako také bolo dosť prísne strážené, bol tu tvrdý komunistický režim oproti napríklad Poľsku alebo Maďarsku, tak jednoduchšie zo západu bolo priviesť literatúru do Poľska a tam cez katolické kruhy ich pašovať na Slovensku. A Anton Hlinka pomohol prepašovať cez svoje kontakty asi 100 000 kníh. To už nie je maličkosť. On sa snažil aj tak vysondovať istotne po konzultáciách aj s tunajšími, s disidentami, čo tí slovenskí veriaci čo potrebujú. Dával knihy tlačiť vo fiktívnych nakladateľstvách, ktoré nikdy neexistovali. MPK Bern. Tá skratka MPK znamená Mária pomocnica kresťanov. Najväčšiu finančnú pomoc poskytla organizácia Hilfsaktion Märtyrerkirche. Dalo by sa to preložiť asi pomocná akcia mučenickej cirkvi. Protestantská, ale alebo nadkonfesionálna. Podporovali prenasledovaných kresťanov na celom svete. A my sme mali taký zvyk, že každú novú knihu sme išli osláviť. Že išli sme buď spolu na obed, alebo na večeru, lebo otec hovorieval, to je ako keby sa narodilo dieťa. Z Nemecka, vlastne z tých krajín, kde sa literatúra natlačila, tak z Nemecka sa dovezla do Poľska, do prístavu a z prístavu už tí ľudia, ktorí boli na to určení, tak prevážali ďalej. Tam sa organizovala celá plejáda mladých ľudí, ktorí prechádzali cez hranicu a prenášali knihy. Chodili sme cez víkendy väčšinou, niekedy sobotu, niekedy aj nedeľu. A za tie roky sme boli asi 80 krát, keď to tak zrátam. Prenesli sme 7 tón kníh, asi 7,5 tón. A niekde tam bolo potom také miesto, tam v tom sedielku. Tam oni zložili batohy, my sme zložili naše. Mali sme rovnaké batohy, rovnakej farby, rovnakej konštrukcie. A oni zobrali prázdne, my sme zobrali plné a išli sme dole. Sa niečo dohodlo, že o týždeň sa tu stretneme na nejakú hodinu a to muselo platiť. To bolo jedno, aké bolo počasie, či bolo pekne, či pršalo, či búrka. Pohraničiari sa prechádzali tak, že on videl z hoci ktorého končiara, keď mal trošku lepší ďalekohľad, tak videl, čo sa tu deje. Preto ani tu sme sa nikdy nezdržovali. To naozaj bolo len tak, jak bleskové výmena prázdnych ruksakov za plné a išlo sa. My sme sa stretávali vždy o polnoci alebo o 1 hodine v noci, nikdy nie cez deň. No a oni vždy prichádzali traja, lebo tam je strmý svah z ich strany. No a my sme vždy chodili dvaja. Potom tie knihy sa brali ďalej, zase buď do Bratislavy, alebo som to kňazom dával. Najväčšie to množstvo, čo sme donesli, tak bolo 82 kg pre jedného. Sme si to zvážili. No, ak to teraz môžem povedať, tak celkovo to bolo okolo 6 až 7 tón literatúry, ktoré sme prenesli s kamarátom v ruksakoch. A ja som zobral takú krabicu tej literatúry a odniesol som a hovorím mu, ale dajte si pozor, lebo to je taká dosť vážna literatúra. A on mi hovorí, nebojte sa, ja to prečítam a potom to spálim. Mali sme po Slovensku pravidelné také oblastné stretnutia, ktoré sa volali zábavy, krycí názov zábavy. Tam sa vždy zbehli z toho regiónu ľudia z rôznych, z toho cirkevného takého podzemia, alebo tí laici aktívni, rôzneho zamerania, hnutí, rehôl. O niekom sme vedeli, o niekom tušili, kto je čo. No a tam sa potom distribuovala aj literatúra, táto pašovaná zo západu,
Čiže doviezli sme to do Bratislavy, tam sa to porozdeľovalo a znova sa to rozvážalo takto po Slovensku. Knihy, samizdaty a informácie. Tým, že podzemná cirkev vytvárala ako kebyže ostrovy slobody, ktoré boli medzi sebou dáko previazané, áno, ale nebola tam hierarchická štruktúra. Takže túto vec ako podzemnú cirkev štátna bezpečnosť ani nevedela dobre uchopiť. Áno, oni vnímali tých aktivistov, ale nevnímali prakticky ten celok a podľa mňa za tých 20 rokov sa im to ani nepodarilo. V tom vedení, neformálnom vedení bol kardinál Korec, tedajší biskup Korec, tajne vysvetený, uväznený Vladimír Jukl, Silvester Krčmery a mnoho aktívnych laikov. Vtedy už viackrát sme boli na Orave u jednej rodiny, u rodiny Brunskovi. Oni žili v Oravskej Porube a tam sme chodili po knihy, keď dali avízo, že došli dajaké knihy. No a vtedy sme tiež ako mali voľno, boli prázdniny, tak sme chceli doniesť nejaké knihy a sme išli ráno na Oravu. Sme pochodili po všetkých tajných skrýšach, kde to mali, naložili sme to a v podstate sme sa už vracali domov, sme boli skoro doma, lebo v Prešove nás chytili. Policajti zastavovali, vedel, že už dobre nebude, že dobre už bolo. Tak som aj strach dostal, aj koktať som začal. No tak najprv som povedal, že lebo boli to najmä detské Biblie, tak tie boli v takých krabiciach zabalené, tak to vyzeralo ako kachličky, tak som taká prvá myšlienka povedala, tu sú kachličky, tak oktavo som. No ale oni v podstate chceli kachličky vidieť, tak sa otvorila jedna krabica, no a už potom sa to spustilo. Čo si pamätám, bolo také, že ešte aj tú prvú noc také zastrašovanie, že vás vyhodíme zo školy a čo, keď nám nepoviete, no ale ja som vedel, že viac menej nemôžem prezradiť ľudí, od ktorých to mám. Táto Biblia bola vtedy zachytená, keď sme viezli, je to Biblia pre deti a ja som rád, že som za takú dobrú knihu bol chytený. Tretia etapa bola koniec 80. rokov a to bolo trošku také možno jednoduchšie. To bolo privezenie literatúry do Maďarska, kde zasa katolícki aktivisti dostali adresy, kde cestovali na takú doložku a prakticky v autách si prinášali literatúru. Sme išli do Mošoň Maďar Orváru. Tam bol jeden kňaz maďarský, u ktorého sa skladovala literatúra, ktorú vozili z Viedne. A tam dosť veľký kus práce robili Frivaldovci. My sme tam tú literatúru naložili do aut, ale ma prekvapilo, že ten môj parťák hovoril, že ešte nemôžeme ísť, že musíme čakať, kým na colnici niečo vybaví. Tušil, aj on mi trošku povedal, ten môj parťák, že to bude colník, ktorý nám je naklonený a teda, že bude sa to dať spraviť. Aj na sedadlá vzadu sme dali a na vrch sme hodili takú deku, loptu a ešte taký paradox, že teda pri mne sedela taká dievčina mladšia, ale tak teda, že sme vyzerali ako teda párik, je to také úsmevné, ale takéto prekotiny sme všelijaké robili v tých časoch, vzhľadom k tomu, aby to neprasklo. No a bol som ja prekvapený tým, že ten colník teda tak urobil, čo bolo treba a zrazu tak ku mne prišiel a hovorí mi, že čo ste taký nervózni. A ja hovorím, však ja som není nervózny, ale však to vidieť na vás, to nemôžete to takto, keby vás videli, to hneď vás zoberú. Už mali takú skúsenosť, že to vedeli vidieť, tak som dosť takto bol prekvapený, ale som veľmi videl, že to išlo a takto to potom prebehlo viackrát. Mietek Piotrowski, ktorý mal pseudonym Dučin, on bol horský sprievodca. On poznal hory, proste tie krkonoše, jak vlastný pokoj. Takže on to proste zistil, kde by sa dalo
A predovšetkým, čo bola fantastická vec, to myslím si, že to absolútne na Nobelovú cenu objav, že tie kameny hraničné na hranici mali nielen čísla, ale aj písmena. Že tam každý mal iný proste. Takže napríklad L14. Takže stačilo potom už na normálny odpočúvaný telefon zavolať, že Ludvík príde 14. o 6. a bolo jasné, u ktorého kameňa sa majú stretnúť. Tak nejak mi to dobre padlo, keď som dostal raz odkaz od Silva Krčméryho, a to ja som vedel, Silvo Krčméry. Naznačil mi samozrejme, aké sú tam riziká a nebezpečenstva. No a ja som bol vyhodený zo seminára, už som vedel, že už nič horšie sa mi stať nemôže. A tie riziká, tak bol som mladý a tak som povedal, no tak dobre, no ale mne to bolo povedané s tým, že ale budem si musieť vytvoriť svoju vlastnú partu, lebo aby sme boli na sebe nezávislí, že takých partu je viacej. Tá motivácia bola v prvom rade pomôcť, naozaj pomôcť tej skutočnosti, že na Slovensku nebola tá náboženská literatúra. A videl som okruh svojich známych a videl som priateľov a vedel som, pre koho to robím. A boli to mladí ľudia, ktorí dostávali túto literatúru a že to pomáhalo im v nejakom raste a možno v nejakom aj odbornom rozhľade. Možno aj taká mladická túžba po dobrodružstve, ale túžba popri tom. Mojím takým hobbym bolo chodiť po horách, a že či by som nechcel ísť na také turistiky a tak nejaké veci doniesť ako zo zahraničia. A to ani rodičia nikdy videli, že sme prišli autom, že máme ruksaky, že tam prespíme. Na najvyššie sme povedali, no ideme na túru, ale to bolo fakt top secret, to sme nikomu o tom nehovorili. Keď sme prenášali tú literatúru a sme sa stretli, tak sme sa väčšinou vždy na nejakej takej mesačnej báze dohodli, kedy sa stretneme, kde, o koľkej. Tak to bolo v konečnom dôsledku dohodnuté aj na 12.12.83. Čo bol problém, tak to bol problém ten, že akurát v ten deň začalo husto snežiť. A bola teda otázka, že ísť, neísť. Rozhodli sme sa, že pôjdeme. Tak sme tam išli a chvíľku sme sa s Poliakmi dohadovali. Po chvíli odišli a zrazu sme uvideli takú ozbrojenú dvojicu, ktorá išla po našich stopách v snehu a vtedy sme si uvedomili, že je zle. Podľa stôp v snehu nás vyhľadali ozbrojení poľskí vojaci. Zobrali nás do Poľska s batohmi, ktoré sme mali. Ja som akorát chlapcom povedal v tej situácii, skúsme čo najviac vydržať, nerozprávať, nič nehovoriť. A keď si prezreli naše batohy, boli z toho vydesení. Boli tam náboženské predmety, knižky, obrázky, požehnania svätého Otca, magnetofónové pásky a iné predmety. Boli prekvapení, že vlastne, že čo to prenášam, že prečo to chcem tam doniesť a skrátka taký výsluh bol, svietili nám lampami do očí a vlastne až do rána. Taký tvrdý výsluh. Tam aj vybili prvýkrát, lebo som najskôr mlčal, som bol ticho a také nadšenie som mal, že vlastne aj keď ma chytili, nevadí. Ja som to vždycky tak bral, že za dobrú vec aj život môžem položiť, lebo som bol slobodný, nemal som rodinu. Málo mien som si zapamätal, ale majora Travinského som si zapamätal, toto meno, major Travinský, ktorý teda naozaj, ten prvý stret s ním bol taký veľmi ťažký, pretože bol agresívny, používal fyzické násilie, facky lietali a tak ďalej, takže to bol taký prvý stret s realitou. Na začiatku pri výsluchoch používali obušky, neskôr ma bili rukou, pod rebra, dávali facky, zvlášť jeden major.
vyhrážali sa. Nevyspatí, no také metódy boli vtedy, no. V ten deň nás oddelili do 3 ciel. Na samotkách nás dali, ja som bol na tejto samotke skoro 3 mesiace. Ale pochopil som, že čo je to samotka. Ten režim bol veľmi, veľmi prísny. Deň, noc svietilo svetlo. Večer, keď som si láhol, samozrejme cez deň nebolo možné si láhnuť, odpočinúť, tak ak som si náhodou dal ruku cez oči, tak vošli donútra, tí, ktorí nás strážili, tí vojaci, ruku mi dali z očí dole a čiže to bola taká tá realita, do ktorej sme padli. No a tam som sa to dozvedel z rádia, že zatkli, povedali tam tie mená a tak to bola hrozná správa. To, keď si na to ešte dodnes spomeniem, to bola strašne hrozná správa. Tá predstava, že som tam mohol byť ja, že ešte nedávno som bol s nimi, tá predstava, že ja som si ich vlastne vybral, čiže ten pocit akoby spoluviny, zodpovednosti, že oni síce samozrejme už boli dospelí a sami rozhodli, že to chcú robiť, no ale stejne to bola zmes úplne, no to bol hrozný pocit. A začal mi z toho ísť pod kožu strach. To nadšenie mladické sa vytratilo a zostal som sám v takej neistote. A vtedy mi prišli na rozum slova môjho priateľa, kňaza, ktorý sa stretol osobne s Jánom Pavlom II a informoval ho o našej činnosti, čo robíme, na čo mu teda Svätý Otec povedal, to, čo robíte, je veľmi dôležitá vec a dávam vám k tomu požehnanie. A naozaj tieto slova boli pre mňa veľmi povzbudivé. No a nezabudnem na ten večer, kde 24. decembra, kde som bol naozaj taký, a ja tak vnútorne rozcítený, rozladený. Predstavoval som si v mysli, aké to je byť doma s rodinou. Veľmi ťažko som to prežíval, no a lahol som si spať a okolo polnoci počujem taký hluk, šum za dverami cely. Som sa nalakal, vstal som nevedel, čo sa deje, som si myslel, že ide ďalší výsluh, už som sa hovoril, že či už ani dneska nemajú čas tí vyšetrovatelia. Dvere cely sa pootvorili, ale som videl, jak jeden taký z tých vojakov podišiel k dverám a volal ma von, aby som vyšiel von. Tak nemal som čo iného robiť, tak vyšiel som von z cely a pred celou stáli až na jedného všetci tí vojaci, ktorí ma strážili. Stáli a do kolečka. Ja som sa naozaj bál, lebo som, bože môj, čo toto znamená? Zavolali ma medzi seba, že či toto je ďalší spôsob vyšetrovacích metód v Poľsku. A bol som milo prekvapený, keď jeden z tých vojakov predstúpil predo mňa s oplátkou v ruke a povedal mi, Bronek, my máme v Poľsku taký zvyk, že si lámeme oplátky na štedrý večer, lámeme si oplátky v rámci rodiny, priateľov, no a my vieme, za čo ty tu sedíš, že mnohí z nás sú veriaci, my vieme, za čo ty tu sedíš a chceme s tebe ako prejav takéto priateľstva, alebo jak by som to nazval, prejaviť aj my. No a bolo to veľmi také dojímavé, jak sme si tie oplátky lámali. Ja som teda mal slzy v očiach, priznám sa chlapské, že som aj plakal od dojatia, lebo toto som v tom prostredí a v tom čase nečakal. Vrátil som sa naspäť na celu, čo bolo zaujímavé, nechali pootvorené dvere a pustili mi tí dvaja, ktorí vo dvojiciach strážili, pustili mi na rádio, poľskom rádiu omšu, polnočnú omšu z Krakova. Čiže pre mňa to bol taký veľmi, veľmi povzbudivý zážitok. Náš prípad bol medzinárodne medializovaný. A sám som teda mal možnosť počuť aj prejav Ronalda Reagana, ktorý spomenul 3 prípady porušovania ľudských práv a hlavne náboženských slobôd a spomenul náš prípad a menovite Branislav Borovský. Some of them have been imprisoned for their courage. Branislav Borovský, recently sentenced for smuggling Bibles into Czechoslovakia. These are only a few of many. V čase, keď aj naši vyšetrovatelia zistili, že prípad je sledovaný medzinárodne, tak sa začali trošku už uvedomovať a začali si uvedomovať, že musia si dávať pozor aj na to, čo povedia. Ešte čo si pamätám, tak naši obhajcovia sa naozaj statočne správali a po tých rečiach, ktoré obhajcovia naši
mali a odzneli na súdnom pojednávaní, tak naozaj som mal pocit, že my sme vyhrali vlastne to súdne pojednávanie, kde ja môjim sedliackým rozumom som pochopil, že vy nás idete za niečo súdiť, ale veď to nemáte ani oporu v zákone, pretože za pašovanie nás neodsúdujete, lebo čo by sme mali pašovať? Bolo presne taxatívne vymenované zbranie, lieky, pornografický materiál a tak ďalej. Ale nebola tam náboženská literatúra. Potom ďalej opustenie republiky, veď my sme evidentne neopúšťali republiku. Ja teda aspoň som nemal chuť ani... Nepamätám si, že by niekto, keď tak emigroval do Poľska, myslím si, že tie strany, kde svetové sú, boli úplne inde, kde ľudia emigrovali, ale nie do Poľska. No a vytriezveli sme o 2 dní, keď vyniesol rozsudok doktor Lešták, tak sme boli obarení, myslím všetci, to sme nečakali. No ale až potom neskôr som pochopil, že výška trestu a vôbec rozhodnutie padlo nie v súdnej sieni, ale niekde na ústrednom výbore Komunistickej strany Slovenska. Takže taká bola realita. Ja myslím, že Gabajs konc Borovský treba vnímať z jednej takej dôležitej veci, že to bola výstraha, silná výstraha pre ostatných ľudí, ktorí niečo podobného ako robili s dosť takou silnou ako dohrou. Domnívám se, že pašování literatury v Čechách a na Slovensku bylo podobné, kdy tedy samozřejmě na Slovensko hlavní ten proud byl náboženská literatura, ale co bylo velmi rozdílné, byla samizdatová literatura, kde tedy na Slovensku působil nebo byl v provozu tajný offset, kdy tedy těch cyklostylů tam bylo řádově víc než v České republice a ten samizdat tam byl daleko rozšířenější, hlavně tedy katolický samizdat. Tak pre tento offsetový stroj sa vybudovala podzemná tlačiareň, ktorá bola v tom istom dome, ako bol ten sklad literatúry v dome Petra Murdzu. Predelená pivnica na 2 časti, je tam podzemný tunel, ktorým sa do tej tlačiarne išlo. Ale možno paradoxom tej doby, alebo krásou tej doby aj, Peter Murdza, u ktorého tento stroj, táto podzemná tlačiareň v dome bol tajným kňazom. Takže by sme dnes povedali 3 v 1. Západní priatelia, ktoré to opäť išlo cez Antona Hlinku, sem poslali jeden offsetový stroj. A tu opäť treba poďakovať evangelickým priateľom alebo organizácii Open Doors, ktorí sa špecializovali čisto na to, aby sem pašovali alebo do komunistických krajín pašovali rozmnožovacie stroje. A v tom boli ako vynikajúci. Malý offsetový stroj rozobrali na maličké súčiastky, pobalili ich podľa čísiel, alebo označili ich podľa čísiel. Prišli prví 2 ľudia, ktorí zväčša to boli manželia, ktorí išli formálne na výlet do Československa, doviezli sem všetky súčiastky, ktoré boli skryté v aute. Áno, odovzdali ich tým ľuďom, ktorým mali ako určené. A o 2 týždne sem prišli technici, ktorí poskladali tento stroj, zabehli ho a zaučili ako obsluhu. We had friends and there was an older couple and they went to Czechoslovakia for bringing things to the press. And it was all kind of bottles for, I don't know, maybe cleaning or whatever. And at the border they said, oh, you have 12 bottles. What is these bottles? Oh, we just want to take it because we can drink something. But they didn't believe it was for drinking. And they said, well, okay, show me that it is for drinking. So take some from the bottle and drink it. And then they prayed a very short prayer and they take a bottle and it was a good one with the water. So if they took the other 11, they wouldn't have come to Czechoslovakia and they were poisoned. Yeah, so that's amazing. Tento stroj prišiel začiatkom 80. rokov. On putoval po rodinách. Na začiatku rodinné spoločenstva sa ho ujali. Silvo Krčmery mi hovorí, počujte, a
Vy ste v Šenkvicách, aký máte dom? Je to dom ohradený? Z jednej strany je múr, z druhej strany je múr. Počujte, vy pôjdete Ivanovi Polanskému pre stroj, Fračiarenský, lebo ten dostal 4 roky basy, 2 roky si odslúžil a ešte bol tedy Ivan Polanský doma, tak ma zacvičil a ja, že pôjdem pre ten stroj s mojím autom Octaviu. Naložili sme stroj. Už jak som mal naštartovať, prišla jedna ženička za mnou a mi hovorí, prosím vás pekne, vy keď máte číslo bratislavské, by ste mi mohli do Bratislavy zebrať periny? Vykúpenie bolo pre mňa. Periny sa nahodili, ten stroj pozakrývali. Idem asi tak 30 kilometrov. Zastavili mňa SMBáci. Čo veziete? Otvorili kufr. Ja stehujem. Tak môžete ísť ďalej. Chvála Pánu Bohu. Stroj bol po tým perináli. Keď sme tam chodili sa modliť za Svätého Otca každý prvý piatok, tak tedy nás zase eštebáci tak prenasledovali, čo sme tam prišli s autami, všetky gumy boli prázdne. Nám to vyhovovalo, pretože keď bola zima, keď sme pumpovali každý svoj voz, aspoň sme sa zohriali. A sme neprestávali. Potom, lebo Fero Mikloško mi zakázal chodiť na púte, že keby sa čo stalo, aby mal kto tlačiť. Nemali pripravené ďalšieho. No ale ja som ho neposlúchal. To, čo bolo zakázané, to mi na vás chutil, tak som chodil na tieto púty. A raz to bolo tak slúbené, že tí eštebáci prídu pre nás tam rozhádžu a zatvoria. Si predstavte, krížová cesta sa odbavila a už ideme smerom k autu. A teraz tam boli auta SMBácké. Taká strašná hmla prišla, že sme sa nepoznali. Aj tam odišli. Tá tlačeň bola schovaná v tomto preší. Bola pozakrývaná a taká nenápadná to tam skutečne. Toto je Octavia, na ktoré som ja prevážal samizdaty do Bratislavy a do Mariánky. A tlačil som tu 3 roky, pokiaľ neprišla štátna tajná bezpečnosť. My sme jednoducho prijímali tú situáciu, aká je, a v nej sme konali. My si vždy vážili tie osobné stretnutia. Boli sme vždy slobodní. Tam, niekde v Roháčoch, či na Babí Gore, to bola obrovská radosť, že sme slobodní ľudia. Stačilo 15 minút a vracali sme sa obnovení, nadšení, usmiatí. Až neskôr som zistil, že malo to taký obrovský význam a dodneska si to vážime, že sme sa dali touto cestou a že sme vlastne aj kopu Slovákom pomohli. Nechcem uveriť dneska, že pri toľkých cestách pod Pilsko, alebo teda ku hranici, že nás nikto nechytil. To je neuveriteľné, až by som povedal, že ja by som povedal, že to skoro ako zázrak je. Môžem povedať naozaj s odstupom času, že to boli doteraz moje najkrajšie roky. Bo to boli naozaj roky intenzívnej a zmysluplnej práce. To ma tak veľmi, veľmi dojalo a ešte ma to aj dojíma, na to myslím veľmi, keď som poslal poštou balíček na Slovensko do Bánoviec nad Beberovou. Ona potom mi písala a ďakovala za knihy a hovorila, ďakujem vám, že ste mi vrátili nádej. To bolo nádherné. Každý jednotlivec možno v tom totalitnom režime prechádza určitými fázami. A najdôležitejšia, alebo jedna z tých podstatných fáz je vnútorná sloboda, vlastná vnútorná sloboda, ku ktorej sa ten človek musí prepracovať a tá vnútorná sloboda potom dáva to, že tá vnútorná sloboda sa stáva vonkajšou slobodou. Tá vnútorná sloboda sa na Slovensku
preukázala vo vonkajšej slobode v podobe sviečkovej manifestácie. Áno? Dovtedy, dokiaľ ľudia ticho, skryte počúvali hlas Ameriky, áno, robili ešte takú petíciu, to bol veľký krok ich vnútornej slobode, že sa podpíšem, ale výjsť na námestie, to už vnútorná sloboda musela byť pevná. Lebo tým ja dávam naznak, ja som pripravený ísť do väzenia, toto je môj názor. Nespochybniteľne samizdatí a prepašovaná literatúra mali na tom podiel. Podle mě ta akce měla ohromný význam, protože přece jenom ukazovala, že ten komunismus není všemocný, že je možné nějakým způsobem překonat cenzuru, je možné nějakým způsobem obejít ty zákazy. No bolo to príjemné, to trošku po takej kapke tiež robilo tú dieru, ktorá potom spôsobila, že tá zeď spadla. A 17. novembra 1989 som dostal krásny darček, narodila sa mi dcéra. Okrem toho, že som teda chodieval do pôrodnice za manželkou, v ten deň tak som paralelne chodil na námestie manifestovať. Takže pre mňa to bol taký nezabudnutelný deň z viacerých dôvodov. Tým pádom komunizmu skončila nejaká etapa, ale neodstránili sa problémy spoločnosti. Určite nie všetky. No. V slobode sa treba trocha vychovávať alebo učiť. Myslím si, že to u nás bolo tak trocha, ako keď pustíte psa z reťaze. Že zrazu nevie, čo s tou slobodou. Po jednej stránke je rád, ale nevie si poradiť. Cítim tú slobodu aj ako povolanie k takej angažovanosti a k takému prevzatiu zodpovednosti za svet, za svoj život a za životy ľudí okolo seba. Jediné, co bych tomu vytkla, bylo to, že tehdy, když jste napsali knížku, nebo jste tu knížku dostali, právě protože to byla vzácnost, tak jste to přečetli jste to obratem. Ano? A teda dalo by se říct, že ta kultura byla zde na Slovensku všude využitá až do toho posledního zrníčka. No dneska samozřejmě si tu knížku koupíte, nebo ne vždycky, ale mnozí a řeknete si, to si přečtu. A takhle to strčíte do knihovny a tam to zůstává. Sloboda je možnosť prejaviť svoje presvedčenie, svoje názory bez toho, že by človek bol ohrozený perzekúciami, že by on alebo jeho rodiny, príslušníci boli nejako prenasledovaní. To považujem v zmysle toho, čo sme zažili za slobodu, ktorá 17. novembrom 89 prišla. Ale je tu tá vnútorná sloboda, ktorú ani vo väzení mne a mojim priateľom tú vnútornú slobodu človeku nikto nezoberie.